Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. V novom svete prieskum vodstva nás čaká level alternatívne súčty. Niekoľko ľudí stojí opäť v rade a našou úlohou je zadeliť ich do dvoch tímov. Prvá osoba ide do tímu číslo 1, druhá osoba do tímu číslo 2, tretia osoba do týmu číslo 1, štvrtá osoba do týmu číslo 2 a tak ďalej. Budeme mať zadané pole kladných celých čísel. Tieto čísla budú označovať hmotnosť príslušnej osoby. Máme vrátiť pole dvoch celých čísel, dvoch prirodzených čísel, pretože hmotnosť samozrejme bude kladné číslo, kde prvým prvkom toho pola bude celková hmotnosť týmu 1 a druhým prvkom toho pola bude celková hmotnosť týmu 2. Tú hmotnosť zistíte potom, čo rozdelíte tých ľudí do tých dvoch týmov. Toto by nemalo byť ťažké. Zvolíme si premenu týmy. Bude to vlastne pole, do ktorého si hneď uložím aj hmotnosť prvého týmu, čiže týmu s indexom 0 a hmotnosť druhého týmu, čiže týmu s indexom 1. Budeme prechádzať polom A a podľa toho, či je index párny alebo nepárny, budeme zadeľovať ľudí do príslušných týmov. Použijeme na to metódu for each. A tá funkcia, ktorú použijeme, bude nasledovná. Použijeme šipkovú funkciu. Parametrami tej funkcie bude prvok toho pola a jeho index. Keď ten index bude párny, čiže zvyšok podelený dvomi bude 0. Zvyšky zistíme pomocou operátora modulo. Tak ak ten zvyšok bude 0, to znamená, že číslo bude párne, tak zvýšime hodnotu toho pola na zadanom indexe o príslušný prvok. Tu sú možné dva výsledky, 0 a 1. Pri párnom čísle bude zvyšok 0, pri nepárnom 1. Takže striedavo sa bude meniť hmotnosť v prvom týme a v druhom týme. No a keď prejdeme celým tým polom, tak nakoniec vrátime tú hmotnosť. Vrátime to pole, ktoré bude obsahovať tie hmotnosti. Pustíme testy. Testy boli úspešne prejdené. Odoslať. Pozrieme si riešenie v prvej desiatke. Máme tu kódovacieho psa. Skopirujeme si jeho riešenie. Vložíme si ho sem. Riešenie kodovacieho psa využíva metódu reduce s tromi parametrami. P nám predstavuje ten akumulátor. B je aktuálna hodnota, ktorú berieme z toho pola. A I je index tej hodnoty. Namiesto toho, ako sme používali my ten operátor modulo, tak ten kodovací pes používa operátor bitový súčin. Čo to je, si môžeme ukázať v konzole. Alt Command I. Tak začíname od nuly a použijeme iba jedenkrát to end. Nie dvakrát, ako je to pri normálnej operácii end. Toto bude bitová operácia. No a výsledkom je 0, pretože sa porovnávajú tieto dva bity. Ak sú rovnaké, je výsledok 1, ak sú rôzne, je výsledok 0. Po 0 ide jednotka, tieto bity sú rovnaké, tak výsledok bude 1. Potom v dvojkovej sústave po jednotke ide 1, 0 a teraz budeme porovnávať 0 a jednotku. Toto je číslo 0, 1 a 2 v desiatkovej. A všimajte si, ako sa tie výsledky striedajú 0, 1, 0. No a to je presne to, čo chceme dosiahnuť, čo sme aj dosiahli tým operátorom modulo.
Teraz keď dáme 11 and jednotka, tak bude výsledok opäť jednotka. Po 11 nasleduje 1, 0, 0 a 1. Porovnávame 0 s jednotkou, takže výsledok bude 0. Táto časť by mala byť jasná. Robí to presne to isté, čo by robil aj ten operátor modulo 2. Odtadialto po tadialto máme tú funkciu spätného volania callback. Toto je iniciačná hodnota. Na úvod sa ten akumulátor P nastaví na 0,0. A prvou hodnotou pri tomto príklade by bola 50. Po prvom volaní toho callbacku by sme mali pole 50,0. Voláme callback druhýkrát. Toto je ten akumulátor. Ďalšou hodnotou je 60. Je to index. Tu je index 0. Tu je index 1. Popíšem tie indexy v dvojkovej sústave. Takže index 1 aj výsledkom v tej zátvorke bude jednotka, tu bolo výsledkom 0, tu bude 0, jednotka, tu bude 0. Tak vidíme, že to strieda. Takže teraz sa pridá tá 60 do druhého prvku pola. Takže máme 50, 60. Toto je ten akumulátor, ideme na ďalší prvok pola, na 60. Výsledkom 1, 0, and 1 bude 0. Takže tá 60 sa priráta k prvému prvku pola. Takže tu dostaneme 110. Máme 110, 60. Ideme na ďalší prvok, 45. Tam nám vznikne index 1. Takže sa to priráta k druhému prvku pola 110, 105. Opäť sa volá ten callback, index vznikne 0 a k prvému prvku sa priráta 70. Takže dostaneme 180 a 105. Čo je ten výsledok, ktorý sme potrebovali. No a ešte čo znamená táto čiarka P? Je to vlastne skratka pre return. Takže toto by sme mohli prepísať nasledovne. Dali by sme sem množinovú zátvorku. Tu by bolo jej koniec. Toto zátvorku dáme preč. Bodko čiarka a return P. Pustíme testy a vidíme, že to funguje aj tak. A ešte si môžeme ukázať, že naozaj by to fungovalo aj s tým modulom 2. Verím si, tak dám hneď submit. Tak videli sme veľmi zaujímavé riešenie od kódovacieho psa.